25. februára, vonku je 10 stupňov, slniečko nám svieti také kostrbaté. V tomto období podávam do čerstiev superproteínové cesto. Je to obdobie po prvom jarnom prelete. Príroda ešte neposkytuje dostatočné zdroje nektáru a peľu, hlavne peľu pre to plodovanie. Preto sa snažím včielkam pomôcť tým, že im vložím to superproteínové cesto, stimulujem ich k plodovaniu a takisto dodám kvalitnú potravu pre larvy, aby sa z nich vyvinuli plnohodnotné včely, ktoré dokážu využiť jarné a neskoršie nektárové znášky. Superproteínové cesto vkladám v závislosti od síly včelstva, buď celé alebo polku. Toto včelstvo obsadá momentálne všetkých 10 rámikov, aj keď plod momentálne je niekde na 2, maximálne 3 rámikoch. Pred vložením cesta musím očistiť. Cesto je v takejto forme, tenké, narežem ho z 3 strán. Položím na vrch. Musí mať upravený vrchnák. Mám ho upravený takto, že keď tam nie je cesto, je tu menšia medzera, je tu včelia medzera medzi rámikmi a sololitom. Ak ten vrchnák otočím opačne, je tu väčšia medzera, zhruba 1,5 cm, kde keď otočím to, položím, nevzniká im medzera medzi úlom a vrchnákom. Keby tam bola tá medzera, unikalo by včielkam teplo. Zavriem, hotovo. Týmto úkonom som vlastne dodal včelstvu potrebné proteíny a cukry, aby som ich naštartoval na plodovanie. Kontrolujem to zhruba o týždeň a pol. Závisí to od vývinu počasia. Ak je nepriaznivé počasie, vkladám polku cesta na to ďalšie obdobie. V prípade, že je priaznivé počasie, nezasahujem do včelstva, nechávam ho, ak je tá peľová znáška už kvalitná, vydatná, včelstvo nepotrebuje tieto proteíny dodávať formou tohto cesta. Na zistenie kvality a kvantity peľovej znášky používam takúto kontrolku. Je to peľová nahrážka. Po príchode na stanovište otvorím toto vedierko, umiestním ho na stanovišti a venujem sa svojej práci. Zhruba po hodine až 2 hodinách viem povedať, ako sú na tom včely s peľovou znáškou. Je evidentné, že v tomto prípade ešte potrebujú pomôcť trošku z proteíny, aby sa zabezpečilo dobré plodovanie.